Tu si môžem sadnúť, keď ma budú nohy boleť. Tu budem podávať loptičky. Roland Garros. Tu mi niečo hovorí, mám teplákovú súpravu Lacoste. Tam sú osvetlenia, lampy, aj reproduktory. Tam asi novinári budú. Čo najvyššie, tým lepšie. A tu z tejto zelenej stoličky sedáva rozhodca. A od dneska budem rozhodcom ja. Výbava 3000 €. Tu ich omývajú uteráky. Uteráky sa sušia, lebo sa veľmi potia. Slnečníky majú jak ja. To som musím si dovolil ukradnúť, ja to mám tam položené na taške. Dobre, končíme. Ideme do bufetu.